Na Slovensku máme také privilégium, také fantastické podmienky pre ajurvédu, ako nemá žiadna krajina EÚ. A tie sú tvorené jednak tým, že 11 rokov tu systematicky vzdelávame ľudí, jednak tým, že Planet Ayurveda priniesla také portfólio produktov, že tí naši študenti, ktorí prídu do praxe, naozaj môžu tým ľuďom pomáhať, uzdravovať, robiť tú prevenciu, lebo majú čím. A koľko máme asi teraz študentov? 600 určite. Tak to je krásne číslo. Miroslav Maduda je zakladateľom školy Ayurvédy a odborníkom na védske poznanie s viac ako 30-ročnou praxou. Jeho profesionálna cesta vedie od hlbokého štúdia u majstrov jogy a na Bhaktivedanta univerzite až po založenie vlastnej školy v roku 2014, čím priniesol na Slovensko autentické vzdelávanie v spolupráci s indickými lekármi. Jeho kľúčovými zručnosťami sú ajurvédska diagnostika, védska astrológia a lektorská činnosť, prostredníctvom ktorej s pokorou odovzdáva starodávnu múdrosť modernému svetu. Predstavme si, že študent úspešne absolvuje celé štúdium a ešte kde sa mu môžu všade dvere otvoriť? Všade tam, kde je potreba poznania, stravovacích návykov. Všade, kde ľudia riešia problémy, predovšetkým s prevenciou, so zdravím. Máme zákon o zdravotnej starostlivosti obyvateľstva, podľa ktorého liečia lekári, ale nemáme až tak dobre, ako by sme mohli mať uchopenú prevenciu zdravotnú. A tu je ajurvéda nenahraditeľná. Ajurvéda učí, ako môže človek životným štýlom, jednoduchou stravou, jednoduchými technikami zachovať si zdravie. Čiže tí študenti môžu Pekný deň všetkým divákom, vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu. Dnes tu máme mimoriadne vzácneho hostia, ktorého meno je synonymom pre ajurvédu na Slovensku. S veľkou radosťou vítam pána Miroslava Madudu. Ahoj Miro. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Som rád, že si prijal naše pozvanie. Mirko, ty si zakladateľom školy Ayurveda. Človekom, ktorý sa joge a ajurvédskému poznaniu venuje viac ako 30 rokov. Tvoja cesta bola naozaj bohatá, od hlbokého štúdia pod vedením rôznych majstrov a učiteľov na Slovensku, aj v zahraničí. Až posledných 10 rokov, kedy sa ajurvede venuješ naplno aj profesionálne. V roku 2014 si všetky tieto cenné skúsenosti pretavil do založenia vlastnej školy. Porozprávaj nám niečo o tom. Ďakujem. Školu ajurvedy som založil kvôli také negatívnej vlastnosti, ktorú mám, volá sa spasiteľský syndrom. Lebo ako som študoval tie védy, tak som doštudoval vlastne, že podľa ich učenia my ako duchovné bytosti, ktoré sa tu vteľujeme, potrebujeme sa starať o svoje tela a na to nám akože stvoriteľ podľa ved dal ajurvédu. Potrebujeme rozumieť času a na to nám dal védskú astrológiu a potrebujeme rozumieť priestoru, v ktorom sa vyskytujeme a na to nám dal Vástu šastru. A tieto tri védy som chcel priniesť na Slovensko, aby mohli tí ľudia využívať toto božské poznanie. Ajurvéda sa presedela ako prvá, lebo je najuchopiteľnejšia, je v ľudskom tele, tomu rozumie každý sa o to stará. Ale spasiteľský syndrom, to sa mi veľmi páči. Inak to mám aj ja v sebe. Ja vždy sa viac zaujímam o tých druhých, ako niekedy o seba. No, ako sa bude cítiť ten človek, keď ide, a dúfam, že to aj dobre zahrame v divadle. Čo keď sa mu to nebude páčiť a takéto. Takže máme niečo spoločné. Ajurveda je obrovský oceán poznania. Mohol by si nám priblížiť, čo všetko sa študenti u vás naučia? Je to teória alebo zameriavanie sa na praktické zručnosti? Veľmi som si želal šíriť ajurvédu tak, aby ju študenti prakticky robili. Nielen pre seba, pre svoje rodiny, ale aby ju vyučovali, aby diagnostikovali, aby masírovali, aby ju šírili. Tak sme založili taký kurz Ajurveda moja profesia, to je nosný kurz tejto školy, ktorý je veľmi praktický. Zatiaľ je to dvojročné štúdium. Ľudia, ktorí k nám prídu, naučia sa základy ajurvédy, naučia sa vykonávať ajurvédske terapie a naučia sa určitý presah z fyzického tela do to, čo sa v alopatickej medicíne nazýva psychosomatika. Takže dostanú také praktické vzdelanie. Naučia sa o jedle, naučia sa diagnostikovať človeka, naučia sa aj základy védskej astrológie, s ktorou ajurvéda úzko spolupracuje, lebo niektoré choroby podľa toho, ako sa to prednáša na univerzitách v Indii, tá ajurvéda,
sa volajú dolšické, to sú z tých váta, pita, kafa, keď si nedávame pozor, a niektoré sa volajú karmické, to je oficiálne delenie chorôb, ktoré sú akože prenesené, ktoré musíme vysporiadavať na inej úrovni. Čiže dostanú taký väčší nadhľad ako obvykle. Vedia vykonávať základné techniky ajurvédske, vedia poradiť človeku, ako si usporiadať priestor, aby v ňom zostali zdraví, šťastní a bohatí. To znie ako naozaj komplexné a hlboké vzdelanie toto. No. A okrem vedomosti a certifikátu, čo je podľa teba tá hlavná hodnota, ktorú si študenti z vašej školy odnášajú? Prax. Pomáhame im s praxou. Učíme im napríklad rozbiť obmedzujúce presvedčenia programy, ak ich majú podvedomí. Bojím sa začať, neviem a čo keď poškodím. Staráme sa o nich po skončení štúdia, propagujeme ich a hlavne vytvorili sme pre nich jednu špeciálnu vec, ktorú si myslím, že ich budeme teraz už veľmi rozmaznávať. My sme ako škola spoluzakladatelia jedného ajurvédskeho centra, kde môžu tí študenti priamo praktikovať na ľuďoch, niečo ako fakultná nemocnica, priamo spolupracovať s ajurvédskými lekármi, tam, tu na Slovensku, nemusia cestovať do Indie a rozmaznávať ich budeme ešte tak, že si môžu sami na sebe vyskúšať víkendové ajurvédske pobyty za veľmi dobrých podmienok. Takže dostanú ajurvédu ako na tacke. Tak predstavme si, že študent úspešne absolvuje celé štúdium a ešte kde sa mu môžu všade dvere otvoriť? Slovensko ako člen WHO sa zaviazalo podporovať ajurvédu v krajine spolupráci s vládou Indickej republiky. To je oficiálne stanovisko. Čiže ajurvéda má takú oficiálnu podporu. Dvere sa mu môžu otvoriť všade tam, kde je potreba poznania stravovacích návykov. Všade, kde ľudia riešia problémy predovšetkým s prevenciou, so zdravím. Máme zákon o zdravotnej starostlivosti obyvateľstva, podľa ktorého liečia lekári, ale nemáme až tak dobre, ako by sme mohli mať uchopenú prevenciu zdravotnú. A tu je ajurvéda nenahraditeľná. Ajurvéda učí, ako môže človek životným štýlom, jednoduchou stravou, jednoduchými technikami zachovať si zdravie. Čiže tí študenti môžu samostatne pracovať na živnosti, môžu pracovať v ajurvédskych centrách, môžu pracovať ako výživoví poradcovia, môžu si otvárať vlastné centra, k čomu ich vediem. No a môžu pracovať napríklad aj v ďalších pridružených oblastiach, pretože na Slovensku máme také privilégium, také fantastické podmienky pre ajurvédu, ako nemá žiadna krajina EÚ. A tie sú tvorené jednak tým, že 11 rokov tu systematicky vzdelávame ľudí, jednak tým, že Planet Ajurveda priniesla také portfólio produktov, že tí naši študenti, ktorí prídu do praxe, naozaj môžu tým ľuďom pomáhať, uzdravovať, robiť tú prevenciu, lebo majú čím. A koľko máme asi teraz študentov ajurvédskych? V každom ročníku teraz máme 70 študentov, čiže za tých 11 rokov proste to bude niekoľko stovák, 600 určite. Tak to je krásne číslo. A podľa teba, v čom je tá vaša škola ajurvédy jedinečná? Čo je tá pomyselná čerešnička na torte, ktorá vás odlišuje a dáva vám študentov niečo navyše? Je to napríklad tá priama spolupráca s lekármi z Indie? Je to to, že je zameraná profesionálne v tom slova zmysle, že sa pomáhame tým ľuďom postaviť sa na vlastné nohy. Taký typický návštevník našej školy je človek, ktorý robí v nejakej veľkej firme, má toho dosť, má nejaké zdravotné problémy a hľadá spôsob riešenia svojho zdravia, bez svoje uplatnenie v nejakej inej oblasti ako korporácia. Takže vlastne taká, keď nám teraz reklamná agentúra sa pýtali, kto je taký typický návštevník našej školy, tak presne takto to vyšlo. Mirko, ja ti veľmi pekne ďakujem za veľmi inšpiratívny rozhovor, tie cenné informácie, ale hlavne za to, že si sa s nami podelil o to obrovské zanietenie, ktoré máš v sebe. Je naozaj cítiť, že si nielen zakladateľ školy, ale predovšetkým skvelý lektor a sprievodca na ceste objavovania. A pre vás, milí priatelia, ak vo vás Miro prebudil zvedavosť a chuť objavovať fascinujúci svet ajurvédy, ak chcete začať túto cestu poznania pod vedením skúseného lektora, všetky detaily o škole, kurzoch a o tom, ako sa prihlásiť, nájdete na webovej stránke
www.školaayurveda.sk. Miro, ešte raz veľká vďaka za tvoj čas, za to, že si nám ukázal, aká je krásna cesta objavovania ajurvédy. Ja vás všetkých srdečne do našej školy pozývam. Nájdete tam perfektný kolektív, rovnako zmyšľajúcich ľudí, veľa prekvapujúcich techník a informácií a uplatnenie v praxi. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem aj ja a vidíme sa opäť na budúce.